Dámy a páni, tu sa udialo niečo, alebo deje niečo unikátne. Málo kedy sa to stáva, ale my sme prevzali know-how a skúsenosti z organizácií, ktoré sa venujú jednorodičom, do štátneho systému. To je naozaj že historická chvíľa, ktorá sa tu deje. Prepájanie neštátneho alebo neverejného sektora, mimovládneho sektora so štátnym. A toto sa neviem, či vôbec niekedy historicky aj udialo. My ďakujeme za to, že sme dostali túto príležitosť. Tento projekt vlastne pozostáva zo siete 46 poradní komplexnej pomoci. V týchto poradniach budeme mať týchto pracovníkov. Bude tam psychológ, bude tam právnik, bude tam ekonóm, bude tam sociálny pracovník, ale ponovom pribudnú ešte dve pozície pracovné. Bude to sprievodca osobnou skúsenosťou a potom aj manažér prípadu, ktorý sa ujme toho konkrétneho jednorodiča, jeho konkrétnej životnej situácie a nasadí alebo nastaví program práve šitý na mieru pre toho konkrétneho jednorodiča. Či už pôjde o vybávanie pozostalostného, či už pôjde o oddĺženie rodiny, či už pôjde o nejakú právnu pomoc, alebo napríklad aj o psychologickú pomoc. Za ten čas, čo v podstate sme v marci ohlásili tento národný projekt, alebo vôbec to úsilie o tom, aby vzniklo riešenie pre osamelých rodičov, sa nám prihlásilo cez 5 000 rodičov, čo nie je malé číslo.